Zdravičko ľudia, som Plecko z kanálu SKCZ Gaming a toto je video z hry Battle Strike. Takže pokračujeme tam, kde sme minule skončili. Čo znamená, že začíname druhú misiu. Takže tak. A ideme na to. Hral som tú hru trochu dopredu. No, založil som si novú hru, aby sme pokračovali tam, kde máme, hej, ale... Včera som hral trochu dopredu, aby som vedel vlastne, čo tu mám robiť a kam bežať a proste všetko ostatné. Ten mi tam už leze na nervy. Tyjo, tam sú ďalší. To som normálne na to, že zabudol. Ten dostal do rozkroku. Padli na 3 rany všetci. Ja som proste taký úžasný. What the hell? Sakra. Ideme dovnútra. Pozrieme sa tam a... Ty buď ticho. A čo vidíme? Tank. Skoro nám ustrelil hlavu. Zoberieme si bazooku. Bum. Netrafil som sa. Sakra. Tak už máme iba jeden pokus. Dobre. Tak si zoberieme našu krásnu devinu. Bazooku už nepotrebujeme. A ideme na to. Au, shit. Au. Nenápadne sa schováme. Nenápadne zase namierime. A nenápadne vystrelíme. Kde? A odkiaľ do mňa ide? Tam si. Čo? Som slepý? Odkiaľ po mne strieľa? Aha. Nie ešte? Tak, a už máme od nich pokoj. No. Ideme ďalej. Veľmi napínavé, nič sa nedeje. Ten most tým od do kopca, to som potom rýchlo udýchaný. Tam ten jeden, čo utiekol, isto na nás upozornil. No, nenápadný som bol fakt, keď ma nevidel. Ale chcel som zabiť toho prvého. Tomáš to je, že mi utiekol. Ale však on je tu. Ešte aj slepý. A vyzerá jak ženská. No, to bolo pomerne jednoduché. Hop. A tento je tiež slepý. Dostane rovno do hlavy. A aj ten. A druhý je... Kde? Tam. Takže rýchlo si dobijeme náboje. Nech sme pripravení na ďalšiu akciu. Au. Ja som ho nevidel, aj. Môže byť. Tak, toto by sme mali vyčistené. Teraz ideme sem. Preskočíme to epicky. Zoberieme si karničku. TNTčko, ale ja chcem našu úžasnú devinu. A teraz nás má napadnúť. Au! Oho! Videli ste to? To bolo divné. Ilf. Takže ideme späť čo najrýchlejšie. Musíme totiž pomôcť znovu našim. By on to dostal do chrbta, stále žije. Tento dostal hneď. Au. Jaj. Aj tak sú slepí.
ďalej. A teraz. Ani jeden nepovie glyfy? Škoda. Vylezeme po rebríku a. O, co? To pokom strieľaš. Si nedovoluj, sopliak. Čo si ty myslíš? My sme Američania. Au. Bijú ma. Tak, poď kocoure. Ďalší sa dostať do rozkroku. Čau, to ich nenapadlo, že by mohol niekto zatočiť dozadu. A ja som mu to napálil rovno do rytky. Utekajme! Lebo to vybuchne. What the hell? Wow! Atomovka vybuchla. Černobyl. Ešte jeden. Tak. Výborne. Vrátime sa za našimi. Nemal by tu byť ešte jeden? Nie? To som až taký úžasný. Dobre. No takže toto bude asi krátke videjko, pretože toto je koniec misie. Ako by tento povedal. Však? Tak tento. Dobre, takže máme si dať čaj a chvíľku voraz. Takže toto by bolo asi všetko z našeho dnešného kratučkého videjka. Ja sa s vami lúčim a do budúceho videa. Dovidenia. Majte sa.